Ahojte, vítajte v Urob si sám nápadoch. Prichádzam dnes s novou inšpiráciou a som u Lízy a Toma doma v ich Lego vysnívanom dome. No a kedysi sme sa rozprávali o tom, že niekedy možno budú mať aj bábätko a teda som sa rozhodla, že vyskúšame vyrobiť Líze tehotenské brúško. No a ukážeme si, ako by to mohlo fungovať s touto Lego figurkou. Robili sme to už s Playmobil panáčikmi, dnes vyskúšame s Lízou. Aby sme Lego figurke vytvorili brúško, mám tu silk clay plastelínu a vyskúšam jej vyrobiť z tejto fialovej hmoty vrchný diel. Vezmem si menší kúsok plastelíny. Ruky dám hore a oddelím nohy. No v skutočnom svete by to nefungovalo, ale pri Lego figurke môžeme aj takto. Vyformujeme takto guličku na bruchu. Aby to držalo, spojím hmotu takto vzadu. Takto okolo brúška. No a tu sa mi dostalo do tohto Lego kúsku trochu plasteliny. Musím to vybrať. No použijem asi nejakú pomocku, takúto drevený kúsok. O, vlasy jej odpadli. Dobre, teraz budem môcť už nasadiť nohy. A ešte to celé doformujem. No a ešte to nevyzerá ako tehotenské brúško. Nasadím vlasy a pohrám sa s tým trošku. Vyformujem to takto trošku nadol. Aj hore trošku vyformujem prsia. Tak to použijem necht, aby som to naznačila pekne. No. Myslím, že to už vyzerá celkom dobré. Trošku to uhladím. Musí to dobre vyschnúť. No, ešte mám druhú farbu, lebo ešte má aj iné oblečenie a teraz je to iba jednofarebné. Možno to trošku ozdobím ešte ružovou. Plastelinou vyformujem nejaké srdiečko alebo niečo. Stačí naozaj maličký kúsok plasteliny. Tak to si ju stlačím a vyrobím maličké srdiečko. To nasadím takto. No a pozatláčam. Opatrne, až si to nezničím. Super, krásne. Vidíte, Líza je tehotná. Teraz približne za 9 mesiacov by sa jej narodilo bábätko, no ale teda pri Lego figurkách to toľko netrvá. Takže počkáme a uvidíme, či bude mať chlapčeka alebo dievčatko. Napíšte kľudne do komentárov, ako si to predstavujete, či by to malo byť dievčatko alebo chlapček alebo dokonca dvojičky. Budeme čakať na vaše nápady. To bolo na dnes všetko. Môžete pridať palček hore, ak sa vám toto video páčilo. Pozrite si aj naše ďalšie videá a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanálu. Uvidíme sa na budúce. Ahoj!